Bolo to rozbehnuté veľmi rýchlo, veľmi pod mojou osoba. V podstate som to kus prepálila s nimi a potom na tom druhom kilometri som veľmi stuhla. Aké to bolo v tomto počasí celé súťažiť, vlastne asi to muselo stať veľa síl? Tak počasie nebolo až také strašné, že mne aj teplo vyhovuje väčšinou. Bohužiaľ, bola som kus chora pred Európou a musela som také 2-3 týždne vypustiť z tréningu. Takže myslím si, že aj to za to do toho zahralo. Kedy si pocítila ešte ten náraz do tej steny, že vlastne si vedela, že to ja hovorím, že to bolo rýchlo rozbehnuté, a kedy si potom pocítila to, že musela si spomaliť? Tak asi tak, keď som prvýkrát do vody spadla oboma nohami, to bolo asi takých 1200 metrov a tam už som bola celkom dostuha. Aké boli teda vaše ambície pred šampionátom? Máte neideálne podmienky tesne pred tým? Tak chcela som pokúsiť sa dostať do finále, keď som vedela, že to bude veľmi ťažké. A potom chcela som skúsiť ísť na osobný rekord, no bohužiaľ sa na to nepodarilo.